Většina investorů sleduje na Forexu především měnový pár euro-dolar, ale investiční příležitosti by měli investoři hledat i jinde. Kde, to ví Míša Moravcová z Bossy. Ahoj, Míšo. Ahoj. Tak ja osobne by som sa pozerala do Veľkej Británie a na britskú libru. Práve na britskú libru sádzal málo kto na začiatku tohto roka, avšak vlastne od dubna tohto roku, kedy prišli data hrubého domáceho produktu za prvý kvartál, tak britská libra posiluje, a to hlavne preto, pretože od tejto doby všetky makroekonomické data, ktoré prichádzajú z Veľkej Británie, sú veľmi pozitívnym prekvapením. To znamená, ja si myslím, že tá pozitívna nálada z tej ekonomiky bude naďalej pretrvávať. Tie data budú naďalej veľmi dobré a to dáva ďalej podporu tej britskej libre, aby posilovala. Dobře, vůči jakým měnám by si libru obchodovala? Tak tá libra sa ako v základnom páre obchoduje práve voči americkému dolaru, avšak tu by som bola trošku opatrnejšia, pretože vlastne menový pár GBP USD ovlivňuje nielen ekonomická situácia vo Veľkej Británii, ale práve aj ten druhý pár, a to sú Spojené štáty americké. Tuto na vývoj amerického dolára má veľký vplyv práve americká centrálna banka. Jej kroky sú veľmi ťažko predikovateľné, preto by som sa pozrela práve na iné menové páry, a to napríklad britskú libru voči euru. Tam britská libra prekonala veľmi dôležitú úroveň 0,84, takže sa jej otvára priestor pre ďalšie posilovanie. Alebo zaujímavý je aj graf voči britská libra voči japonskému jenu, kde sme vlastne prekonali úroveň 157, alebo britská libra a švajčiarsky frank. Taktiež sa tam otvára priestor pre ďalšie posilenie britskej libry. Aktuální investiční příležitosti na Forexu vám přišla do studia investičního webu říct Míša Moravcová z Bossy. Díky. Děkuji, nashledanou.